Tak vás pozdravujem, prajem dobré ránko. Chlapci si pre vás vymysleli takýto vlog, že sa s vami podelím o môj deň. Tak začínam hneď od rána. Nie je to pre mňa úplne ľahké, keďže nie som rané vtáča, ale posnažím sa. Takže naše ráno začína v prvom rade hneď kávičkou. Preto hovorím naše ráno, vy to nevidíte, ale tu je môj najlepší kamoš, Želesterko, ktorý mi vyplňa môj čas, keď tu moja polovička so mnou nemôže byť kvôli práci. Ja vám to tu takto rýchlo ukážem. Áno, Lesťo, áno. A to takto máme náš prechodný bytík vo veľkej Lomnici. Na chlapci prišli trošku neskôr, takže spálni už nestihli. Lebo mňa nestihli spálni, už som ich čakal. Lesterkové, to je iba kamera. Tu máme kuchyňu s jedálňou, kúpeľku. Tu už tiež prešli, nakoľko som sa na nich pripravil, už som ich čakal. Lestino, presne. Už si papal, nie? Už si papal, nepapal si? Nepapal si? Takže ráno bez toho, aby som si nedal kávu, si neviem predstaviť, preto stávam aj trošku skôr. Potrebujem minimálne takých 15 minút na to, aby som sa rozhýbal a dokázal fungovať. Takže dáme si kávičku, pripravíme si nejaké veci, oblečieme sa a ideme na raňajky. Keďže raňajky, máme to privilegium, že raňajky môžeme mať v Aquacity, takže doma iba kávička, vyvenčíme Lesterka a ideme ďalej. Tu si ešte spravíme rýchlo takýto jeden drinčík. Naučil som sa piť na ráno tento mačaty. Údajne je to zdravé. Tak som zvedavý, či to priniesie nejaké výsledky. Niekto hovorí, že je to hnusné, teda väčšina. Ale pokiaľ si to dáte s vodou, tak je to hnusné, áno, ale ja to pijem za nánasovým čusom a musím povedať, že mi to celkom chutí. Stihli vyvenčiť Lesterka, to je naša každodenná rutina. Želesťo, no tak učekaj, poďme. No, poďme. Bývame tu na Veľkej Lomnici, tak máme výhodu tu, že je to super, takto s obsom, lebo nie vždy sa človeku chce ísť ráno, tak veľakrát len takto vybehnem a tu si sadím na lavičku, takže dopijam kávu. Veríte si zvedaví na tú kameru, že? Veríte si zvedaví. Takže nie, každé ráno je to príjemné, ale musím povedať, že mám ho tretí rok a v živote by som to nemenil, aj keď takto ráno sa človeku veľakrát nechci, hlavne keď je takéto hnusné počasie. Je to také ľahšie, keďže máme o 9. už tréning, aj keď sa tu nachádzajú dve páročky, ale na chuť museli byť na chuť aspoň dve. Takže dobrú chuť, vidíme sa za chvíľku na tréningu. No takže už sa nachádzame na zimáku. No aj pána Vediceho. Bránko. Tu už sa brúsia korčule. No a my máme minútku do zrazu, takže len tak. A už sme tu.
Ale ani po vypredaní nemôžu žiadne vypredaní. Bráno, vedľa pána Brejčaka, bráno. Aký máme program, Brejo? Tým foto, ideme sa fotiť. Posilka, nie? Až potom. Po? Nie, predtým. Predtým? Takže ideme do posilky a potom máme tímové fotenie. Kaš, povedz niečo fanúšikom. Nebudem nič hovoriť, ideme sa fotiť, tak už sa musíme sústrediť. Klame. No takže, akurát to tak ešte dneska super vyšlo, že sme sa aj fotili. Praskáčku, takú písku. Takže, fotka vybavená a... Môžu začať tréning, kde sa týkne. Musí upratať. A ideme do roboty. No. Takže máme už po tréningu. 1 hodina. Posilka vybavená. A teraz sa ideme napapať, ideme na obed. Chlapci ma tu zobrali do jednej reštaurácie, ktorá je skôr taká vývarovňa, ale také papanie, ako tam robia, to naposledy som jedol asi na základnej škole, alebo ako u babičky doma, takže chodíme väčšinou tam. A je to rýchlo. Rýchlo vybavené a môžeme pokračovať ďalej. No, takže máme tu obedík. Dúfam, že ma neuvidí kondičný tréner, ale máme zápas až v piatok, čiže nejak sa úplne tým nezaoberám, čo sa týka stravy, že by som držal nejakú striktnú dietu, alebo robil kvôli tomu nejaké scény, aj keď večer už si väčšinou robím vždy doma sám a snažím sa asi dať nejaký šalatík a tak ďalej. Ale ako som hovoril, máme 2 dni do zápasu a mám rád domácu kuchyňu, takú, jak som už spomínal, že ako od babičky. Takže dneska máme koprovku. Pekne s výkon. Takže prajem dobrú chuť. Takže ešte predtým, ako pôjdeme domov, kde nás čaká ešte veľa roboty, sa zastavíme tu na jednej cestovke, ktorú mi odporúčili chlapci, aj keď ja teda cez cestovky na dovolenky zásadne nechodím. Ale mali by sme mať niekedy v novembri 2-3 dni voľno, tak ideme sa poradiť, že vraj sú veľmi šikovní, že kam na 2-3 dni sa dá vybehnúť ešte čo najbližšie do tepla. Dobrý deň. Dobrý deň. Môžeme na sekundičku vyrušiť? Nech sa vám páči. Mne chlapci povedali a odporúčili vás, že by ste mi vedeli poradiť nejaký výlet alebo nejaký predĺžený víkend niekde do tepla, ešte teraz v polke novembra, zhruba by mali mať voľno, chcel by som prekvapiť svoju polovičku, takže by sme sa na to mohli pozrieť. Určite, nech sa vám páči. Tak poďme na to. Ďakujem. Najlepšie by bolo, keby ste nám, alebo mne teda vedeli niečo ukázať, také naozaj, že maximálne 3 dni, že večer by sme išli, mali by sme 2 plné dni, ktoré by sme tam mohli stráviť a na tretí deň vlastne sa budeme vracať. A ešte keby to bolo aj tak, aby tam bolo teplúčko. Určite máme rôzne zájazdy aj na víkend. Napríklad Spojené arabské emiráty, konkrétne Dubaj alebo Abu Dhabi. Môžem vám aj ukázať v našom katalógu. Či ten Dubaj akože v danom období a čo sa týka aj toho tej vzdialenosti je najlepšie, áno? Určite. Čo sa týka aj služieb, vzdialenosti, tepla, máte tam zabezpečené teplo a je tam aj čo vidieť. Tak to je jasné, že? Určite, určite áno. Super, tak už mám vybrať hotel.
Áno, už len vybrať hotel, môžem vám ponuku poslať aj do mailiku. Dobre. Tu je naša vizitka, nech sa vám páči. Ďakujem. Z balkufre.sk. Môžete nás kontaktovať telefonicky, e-mailom, alebo prísť aj osobne. Super. Takže ďakujem vám pekne, asi sa vám ozvem a pošlete mi na mailik, dobre? Určite, pošlem vám ponuku na mailik. Ďakujem pekne, ešte dovidenia. Krásny deň, dovidenia. No lez čo, Seba, no poď. No nazdar, poď sem, poď. No čo? Poslúchal si? No, takže konečne sme doma. Cez toho, keď sme sa poradili, správne hovorili chlapci, že sú tam šikovní. Šikovní ľudia, šikovné dievčatá. Takže uvidíme, že čo z toho vznikne, ako to dopadne. Neviem, či ste si všimli, ale ja som si tu kúpil ešte po ceste aj kvietok, pretože moja polovička mi ho nechcela kúpiť, že sa jej nepáči, tak som si ho kúpil teraz, keď odišla. No a podľa mňa paráda, nie? Teraz, keď som vlastne naobedovaný, že som sa zastavil v tej cestovke, tak samozrejme záleží od toho, že aký je deň, že či je pred zápasom, alebo máme do zápasu ešte pár dní. A keďže máme do zápasu ešte 2 dni, tak môj deň je možno trošku špecifický oproti ostatným športovcom, alebo aspoň tým teda, čo poznám, pretože nikdy som sa nehral nejaké PlayStationy alebo neviem aké iné hry. A skôr som sa venoval iným veciam a keďže som už školu dokončil, pár vecí už je porozbiehaných, pracovných mimo hokeja, takže môj bežný deň je asi taký, že vždy keď sa vrátim domov teda, pokiaľ samozrejme nie je niečo špeciálne, nejaký program, ja neviem, že kino, keď je tu priateľka alebo takéto veci, tak minimálne v závislosti od toho, čo treba spraviť, ešte nejakú hoďku, dve, strávim tu, za týmto stolom a pracujem na veciach, na ktorých treba pracovať, či už je to parfém, ktorý sme spolu s mojou poličkou urobili a teraz robíme nový, ďalší, čiže roboty vyše hlavy, človek by nepovedal, koľko je s takým parfémom práce. No a potom ďalšie veci, či už s firmou spojené alebo s salónom, ktorý teraz chceme otvárať v Brne, takže vždy ešte takú hoďku, dve, tri, podľa toho, ako som povedal, že komu treba volať, koľko mailov treba poslať, tak strávim tu. No a ešte okrem toho, som asi pred týždňom, alebo dvomi, už neviem, ako to presne bolo, konečne podržal aj projekt domu po roku trápenia, vymýšľania a čakania. Takže teraz obvolávam z potenciálnymi budúcimi realizátormi a riešim vlastne, že ako sa čo kedy začne robiť. Samozrejme k tomu ešte treba vybaviť stavebné povolenia a tak ďalej, čiže tu na ešte strávim priemerne, ako som hovoril, tak, také dve hoďky. No a potom okolo tej 5. 4. mám konečne čas si vyložiť nohy už aj ja. Že? No a na teba samozrejme nezabudneme. Na teba samozrejme nezabudneme, áno. Pôjdeme von. No, preto je to super tu na tej lomnici, keďže mám psíka. Takže vybehnete von. A nie sme v lese, že? A nie sme v lese, že? A keďže, ako som spomínal, už máme 5 hodín a stihli sme všetko, čo bolo dneska treba, tak došiel čas konečne aj na tohto môjho chlapca. Takže si dáme teraz tak pol hodinku, tri štvrte prechádzočku.
aby sa tento môj kamoš do sitlosti vybehal. A ja sa krásne prejdem, lebo je to tu fakt nádherné. Sme spokojní obidvaja, pretože niekde medzi bytovkami by sa mi teda velice venč nechcelo. Aj keď to je takto, tak idem rád ja a aj on. Takže vyvalujeme sa už aj my. Máme už free aj s Osterkom. Pri telke. Ten by síce veľce rád išiel na gauč. Lesťo. Ale máš smolu. A hrať sa už tiež nebudeme. Tu máš. No. Akurát si teda ale, keďže neznášam chodiť sám do reštaurácií. Ideme ešte teda spraviť papad na večeru. Tu je všetko nachystané. Len sa musím dokopať k tomu, si to ešte spraviť. Ale bude len praženička. Takže to bude raz, dva. Že, Lesterko? Že? Starky, čo? Ježiš. To je pohoda, že? No, takže večeričku máme hotovú. Krásne praženička. Paradajky s olivovým olejčekom. Tu nám máme avokádovú natierku z chili a salámky a sirček. Takže prajeme vám dobrú chuť. Tu nás so šéfkom, ktorý pozerá telku. Ale ste tak najvyšší čas spať, nie? Zostan pekne. Tam si laškaj. Laškaj si. Laškaj. Zostan pekne. Ja idem za nami, stanička nachystaná, máme takto krásne. Takto aby to tu bolo trošku aj útulné od mojej polovičky, takýto obrázok, toto zaramované voňavé sviečočky. Môžeme si ísť láhnuť. Tak ja dúfam, že sa vám dnešný deň páčil. To bolo pre vás aspoň trošku zaujímavé a pozdravujeme všetky.